Show RTVS Zem spieva rozospievala celé Slovensko a dokázala, že folklór je stále živou súčasťou našej kultúry. Show Zem spieva zďaleka neukázala všetko a preto prichádza jej druhá séria. Prihláste sa na webovej stránke RTVS a príďte na casting 15. októbra do Ľubovnianskeho skanzenu v Starej Ľubovni. Staňte sa ozdobou slovenského folklóru.